neurčitý integrál z x krát zátvorka štvrtá odmocnina z x plus x na druhú krát tretia odmocnina z x, koniec zátvorky, celé deleno odmocnina z x. Prvým krokom v riešení tohto integrálu bude, že ho vlastne musíme zjednodušiť, pretože tu vlastne máme len dva členy, ktoré obidva vyjadríme ako x na nejakú mocninu. Takže napred si roznásobme tú zátvorku v čítateli. Tento člen je vlastne x na 1/4, takže to, čo tu máme, je x krát x na 1/4 plus x na druhú krát x na 1/3 a to celé ešte delíme x na 1/2 dx. Táto úprava, tu si môžeme rozdeliť ten zlomok už vlastne na dva zlomky a tie nám dajú, z toho prvého je x krát x na 1/4 a v menovateli mám x na 1/2, takže to je ako keby som násobil x na mínus 1/2. Z druhého člena mám x na druhú krát x na 1/3 krát a zase za menovateľ je x na mínus 1/2 dx. Teraz si roznásobím obidva tieto členy. Ten prvý člen je, musím vlastne spočítať exponenty, tu je akoby jednotka, takže 1 a 1/4 je 5/4, mínus 1/2 sú 3/4, takže tu mám x na 3/4 plus, v tomto druhom prípade mám 2 plus 1/3, toto je vlastne 6/3 plus 1/3 je 7/3 minus 1/2. Môžeme si to spočítať na boku. Tu si to budeme na boku počítať. 7/3 minus 1/2, spoločný menovateľ je 6. 2 krát 7, to bude 14, minus 3 krát 1, minus 3, takže to je 14 minus 3 šestín a to máme 11 šestín. Dobre, takže máme 11 šestín, takže tu máme x na 11 šestín dx. No a teraz môžeme nájsť primitívnu funkciu k obidvom týmto členom. Exponent sa musí zvýšiť o 1, čiže z prvého člena máme x na 3/4, keď zvýšim o 1, tak dostanem 7/4. Keby som toto derivoval, tak dostanem 7/4 predtým, tie tam nemám, takže to celé musím násobiť 4/7. Plus primitívna funkcia k druhému členu, musím zase exponent zvýšiť o 1, takže dostanem 17 šestín. X na 17 šestín a znova deriváciou tohto by som dostal faktor 17 šestín pred x-om, ten tam nemám, takže to celé chcem násobiť 6/17 plus ľubovoľná konštanta c a to je vlastne výsledok.